Hopo, čaute, tu je Jakub Meneska a vítam vás pri hre PES 2012. Zase som zabudol stopky zapnúť. Tak. Chcem vám povedať, je to PESko. Hrám, nie som úplne na to profesionál. A už tie mesiace to hrám. Vlastne však ja to od Vianoc hrávam. No tak. Jak budete chcieť nejaký vlog alebo čosi, tak napíšte do komentárov. Jak sa vám to páčilo cez webku, tak tiež dajte komentár alebo like. Ešte čo? Ešte čo som chcel povedať? Mi to aj vypadlo. Vlog to som povedal. Ozaj, čo mám na to zdieľať, alebo mám na to čas z webku. Vlog ten spravím určite, keď tu budú aj moji kamoši. Tak spravím. Vlog sa nebojte, ale ako chcete s kamošmi alebo bez, tak povedzte. A ešte vám chcem povedať, že mám, už ste si asi všimli, mám Brazíliu a ja hram proti Anglicku, hram ako šampionát, turnaj hram. Zatiaľ som prvý v skupine, mám tam Egypt, Anglicko, ja a ešte už si nepamätám, však tam uvidíte. Zase som menil úplne celú zostavu. Takáto na začiatku nebola, tu toto zelené vidíte. Asi pôjdem vystrieľať kosy. Dávaj. A ešte o jakej hre by ste chceli, napríklad vám čo si poviem. Bus Simulator, Minecraft, Uber-Strike, Call of Duty som hovoril asi, Call of Duty. No a ešte Happy Wheels. Ja neviem, proste čo budete chcieť, ja sa to pokúsim zohnať. Možno. Ale a potom bude také video, že čo všetko robím na počítači, preto zapnem nahrávanie a budem tu natáčať všetko, nie iba jednu hru. Tak toto som vám chcel iba na začiatok povedať, tak tento zápas už dohrám. Pardon, jeden ešte začnem hrať. Možno ešte. A proste iba to bolo na začiatok, iba také. Teraz ďalší gól možno, hej. Čo sa dalo čakať. Myslím, že som všetko povedal o tom. Tak teraz sa budem venovať k hre. Tak ako podľa mňa, jak sa zase len budem chcieť, že čo sa vám zdá lepšie, čo mám na to, čo radšej PES, ale PES 2012 alebo FIFA 2012. A budem ďakovať za každý ako odoberateľa. Za chvíľu mi bude volať kamoš, neviem či to nechám tuto. A kúkajte sa na strevu. Gól. To je debil. Neymar. Ja ťa zabijem. To je... A nie. Kurva. Kurva fix. Spadla mi rzeka.
Prepačte. Tak. Aj napíšte ako hrám, či dobre, alebo tú druhú možnosť zle. Alebo tretiu možnosť hrozne, alebo štvrtú možnosť veľmi dobre, alebo no, to sú všetky možnosti. Budem šťastná, keď si moje video ako pozrete. Toto video bude mať, predpokladám, nejak na začiatku, tak to bude nejak 7:30 alebo už to za chvíľu ukončím. Tak, ja sa rozlúčim.